so stratou 1.28 na našeho reprezentanta. A taktiež ako Patrik Riegel 4-sekundová penalizácia. Teraz pôjde Číňan Xu Liu, potom ďalší Číňan Zhuan Chen a tešíme sa na ďalšiu slovenskú jazdu a to urobí Dominik Eňházy. Boli by sme radi, keby zopakoval tú jazdu z tej druhej kvalifikačnej jazdy, ktorú vyhral, a to by bola veľká šanca možno na postup. Číňan Liu, prvý medzičas veľmi dobrý, úplne okolo času Patrika Riegela, ale dotkol bránky 11 a 12. Liu, representing China, was pretty close to time of Patrick Riegel in the first split time, but then he touched gate 11 and 12. A ešte teraz iba manévruje okolo bránky 15, tak si myslím, že tam bude teraz spomalenie. Výrazné spomalenie na tom druhom medzičase. Očakávam už stratu proti Riegelovi. Tá je 5,5 sekundová. Tak je to tak, Číňan naozaj aj vďaka tým dvom dotykom, ale aj vďaka vlastnému spomaleniu a navyše dotyk na 8. A potom problémy ešte, skoro sme tam mali Eskimáka na bránke 18 a dotyk aj na 19. Tak kazí si to naozaj Číňan, nemá dobrý záver. Nazbieral 8 trestných sekúnd a samozrejme toto nebude na finále. No final for Liu of China. We are so sorry. But what about next Chinese boat, Chen? But